Kristus voskrese. Bratia a sestry, na dnešnej svätej liturgii budeme spievať menlivé časti z nedele Paschy, ktoré sú na strane 207, a prokymen zo svätého útorka, ktorý je na strane 211. Kristus voskrese, Kristus voskrese, voskrese, voskresi z mŕtvych. Kristus voskrese, Kristus voskrese, voskrese, voskresi z mŕtvych. Smrti ho smrť poprav, smrti ho smrť poprav. Isus, čím vo hrobi, Isus, čím vo hrobi, život, život, život daroval. Kristus voskrese, Kristus voskrese, voskrese, voskresi z mŕtvych. Kristus voskrese, Kristus voskrese, voskrese, voskres i z mŕtvych. Smrti ju smrť poprav, smrti ju smrť poprav. Isus, čím vo hrobi, Isus, čím vo hrobi, život, život, život daroval. Боже, милости будем грешному, Боже, будем милостивым грешному, Боже, милости будем грешным. Христос воскресе из мертвых, смертью и смерть поправи, сущим в гробе живо дарова. Христос воскресе из мертвых, смертью и смерть поправи, сущим в гробе живо дарова. Христос воскресе из мертвых, смертью и смерть поправи, сущим в гробе живо дарова. Слава Отцу Богу на земле миру, в человеке благоволение. Слава Вышнему Богу на земле миру, в человеке благоволение. Господи, уснимай твердеш, хвала Твою. Благословене царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисус, чему робих, живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисус, чему робих, живот даровал. Воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисус, чим во гробі живота даровал. Миром Господу.
pravdu pomolím si ja. Hospody pomiluj. Osvešný mír i spasení duš našich, Hospodu pomolím si ja. Hospody pomiluj. Omíri seho míra, blahostojaní sviatých Božích cerkve i sojedinení i vsich, Hospodu pomolím si ja. Hospody pomiluj. O sviatým chrámy sem i svíroju blahoho viniem i strachom Božím chodiaštých vône, Hospodu pomolím si ja. Hospody pomiluj. O sviatýšem selenstím archierej našem Francisku papirím stím, Hospodu pomolím si ja. Hospody pomiluj. O preosviaštenýšem archiepiskopi i mitropoliti našem Kyrioni, čestním presvyterství vo Christi diakonství, ovsem pričti i ľudech, Hospodu pomolím si ja. Hospody pomiluj. O predržaštých vlastech našich i ovsem vojinství, Hospodu pomolím si ja. Hospody pomiluj. O hradi sem, siakom hradi straní viroju živuštih v nich, Hospodu pomolím si ja. Hospody pomiluj. O blahora stvorení vzduchov, o izobilí plodov zemných vremení mírnych, Hospodu pomolím si ja. Hospody pomiluj. O plávajúštich, putešestvujúštich, neduhujúštich, stráždúštich, plynených i o spasení ich, Hospodu pomolím si ja. Hospody pomiluj. O izbaviti si ja námoci, aký ja skorby, hniva i nuždy, Hospodu pomolím si ja. Hospody pomiluj. Zastupí, spasí, pomiluj, sochráni nás Bože, Tvojeju blahodátiju. Hospody pomiluj. Presviatujú, prečistujú, preblahoslovennujú, slávnujú, Vladyčicu našu Bohorodicu i prísnodivú Mariju, sou simi sviatými pomianúše, sami sebe i druh druha, i ves život náš, Christu Bohu predadím. Tebi, Hospodi. Jako podobá je Tebi vsiakaja sláva, čest i poklonený Otcu i Synu i Svetomu Duchu, nyní prísno i vo víky vykov. Amin. Voskliknite, Hospode, vy vsia zemľa, pojte, že jmeny Jeho dadite slavu, chváli Jeho molitvami Bohorodice, spase, spasi nás. Chcete Bohu, koľ strašná díla Tvoja, vo množestvi sile Tvoje ja slúžu Tebi v razi Tvoji, molitvami Bohorodice, spase, spasi nás. Vsia zemľa dá poklonícia Tebi, pojed Tebi, dá poječe imeny Tvojemu vošni, molitvami Bohorodice, spase, spasi nás. Sláva Otcu i Synu i Svätomu Duchu, i nyní prísno i vo veky vekov. Amiň. Molitvami Bohorodice, spase, spasi nás. Páky, páky, mirom Hospodu, pomolím sia. Hospody, pomiluj. Zastupy, spasy, pomiluj, sochrani nás Bože, Tvojeju blahodátiju. Hospody, pomiluj. Presiatujú, prečistujú, preblahoslovenujú, slávnujú, vladyčicu našu Bohorodicu i prísnodivú Mariju. So vsými siatými pomianúše sami sebe i druh druha i veš život náš. Christu Bohu predadí. Tebi, Hospodi. Jako Tvoja država i Tvoje sárstvo, i sila i sláva Otca i Syna i Sviatého Ducha, není prísno i vo víky vykov. Amin. Bože, uštedrine i blahoslovine, prosvíti lice Tvoje na nej pomilujne, spáha si na sene Božej,
воскресе из мертвых поющая Ты. Аллилуйя! Да познаем на земли путь Твой, во всех языцах спасение Твое. Спаси нас, не Божий, воскресе из мертвых поющая Ты. Аллилуйя! Да исповедятся Тебе люди, Боже, да исповедятся Тебе люди, все, спаси нас, не Божий, воскресе из мертвых поющая Ты. Аллилуйя! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, бессмертен сей и своливый, спасения нашего ради, воплотитися от Святая Богородица и приснодив Марии, непреложно во человечивися, распнися же Христе Боже, смертию смерть поправой, един сей святая Троице, спрославляем Отцу и Святому Духу, спаси нас. Пак миром Господу помолим ся. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную, владычицу нашу Богородицу и преснодеву Марию со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предади. Тебе, Господи. Яко благий человек, любец Бог, еси Тебе славу, вославим Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Да воскреснет Бог и расточатся в разе Его, и да бежа до лица Его ненавидящие Его. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисус, чим во гробі живо дарував. Яко іще заєдем да іще снут, яко тает восход лица огня, Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисус, чим во гробі живо даровал, тако да погибнут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисус, чим во гробі живо дарував. Премудрос прости. В церквах благословите Бога, Господа от источник Израилевых. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисус, чим во гробі живо дарував. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу,
i nyní prísno i vo veke vekov. Amiň. A ešte i vo hrob snišiel jesi bezsmertné, no a do vúra zrušil jesi silu i voskresel jesi ako pobyditeľ Christe Bože, že na miru nosícam vyšťavej radujte sia i tvojim apostolom mír darujaj, páčem podaj aj voskresený deň. Jako sviat jesi Bože našej tebi slavu vosilajem Otcu i Synu i Svätomu Duchu nyní prísno i vo veky vekov. Amen. Je lice vo Christa, krest istesia, vo Christa, oblekostesia. Aleluja, aleluja, aleluja. Je lice vo Christa, krest istesia, vo Christa, oblekostesia. Aleluja, aleluja, aleluja. Je lice vo Christa, krest istesia, vo Christa, oblekostesia. Aleluja, aleluja, aleluja. Sláva Otcu i Synu i Svätomu Duchu, i nyní prísno i vo veky vekov. Amiň. Vo Christa, oblekostesia. Aleluja, aleluja, aleluja. Christa, krest istesia, vo Christa, oblekostesia. Aleluja, aleluja, aleluja. Voňem im, mír vesím, premúdrosť voňem im, veliči duša moja Hospoda, i vozradova sia duch môj obozi spasi moje. Obozi spasi moje. Jako prizi na smirený rab svoje, ja sebo dní ublažať mňa vsi rody, veliči duša moja Hospoda, i vozradova sia duch môj obozi spasi moje. Obozi spasi moje. Veliči duša moja Hospoda, i vozradova sia duch môj obozi spasi moje. Obozi spasi moje. Premúdrosť. Dejany sviatých apostol čteniem. Voňem i v tých dňoch vystúpil Peter s jedenástimi a zvýšeným hlasom im povedal: mužovia judejskí a všetci, čo bývate v Jeruzaleme, aby vám toto bolo známe, počúvajte moje slova. Títo nie sú opití, ako si myslíte, veď je 9 hodín ráno, ale toto je to, čo povedal prorok Joel. V posledných dňoch hovorí Boh, vylejem zo svojho ducha na každé telo. Vaši synovia a vaše dcery budú prorokovať, a vaši mladíci budú mať videnia, a vaši starci budú snívať sny. Aj na svojich služobníkov a na svoje služobníčky vylejem v týchto dňoch zo svojho ducha,
a budú prorokovať. Budem robiť divy hore na nebi a znamenia dolu na zemi. Krv, oheň a oblaky dymu, slnko sa premení na tmu a mesiac na krv, skôr ako príde Pánov deň veľký a slávny. A vtedy každý, kto bude vzývať Pánovo meno, bude spasený. Mír tým, pre múdrosť voň mír. Aleluja, aleluja, aleluja. Voskresni, Hospody, v pokoj Tvoj, tejky vod sviatni Tvoje ja. Aleluja, aleluja, aleluja. Hľadcia, Hospoda, vidu istinuju, i neotvržecia je ja. Aleluja, aleluja. Aleluja. Pre múdrosť prosti uslyším Sviatého Evangelia. Prosím. I duchovi Tvojemu. Sláva Tebi, Hospody, sláva Tebi. Voň mi. V tom čase Peter vstál a bežal k hrobu, keď sa nahol dnu videl tam len plachty i vrátil sa domov a čudoval sa, čo sa stalo. V ten deň išli dvaja z nich do dediny zvanej Emauzy, ktorá bola od Jeruzalema vzdialená 60 stádií, a zhovárali sa o všetkom, čo sa prihodilo. Ako sa tak zhovárali a spoločne uvažovali, priblížil sa k ním sám Ježíš a išiel s nimi. Ich oči boli zastreté, aby ho nepoznali, a spýtal sa ich, o čom sa to cestou zhovárate. Zastavili sa zronení a jeden z nich menom Kleopas mu povedal: Ty si var jediný cudzinec v Jeruzaleme, ktorý nevie, čo sa tam stalo v týchto dňoch. On im povedal: A čo? Oni mu vraveli: No s Ježišom Nazareckým, ktorý bol prorokom, mocným v čine i v reči pred Bohom aj pred všetkým ľudom, ako ho veľkňazi a naši poprední muži dali odsúdiť na smrť a ukrižovali. A my sme dúfali, že on vykúpi Izrael, ale dnes je už tretí deň, ako sa to všetko stalo. Niektoré ženy z našich nás aj naľakali, pred svitaním boli pri hrobe a keď nenašli jeho telo, prišli a tvrdili, že sa im zjavili anjeli a hovorili, že on žije. Niektorí z našich odišli k hrobu a zistili, že je to tak, ako vraveli ženy, ale jeho nevideli. On im povedal: Vy nechápaví a ťarbaví srdcom uveriť všetko, čo hovorili proroci. Či nemal Kristus toto všetko vytrpieť a tak vojsť do svojej slávy? A počnúc od Mojžiša a všetkých prorokov, vykladal im, čo sa na ňoho v celom písme vzťahovalo. Tak sa priblížili k dedine, do ktorej šli, a on sa tváril, že ide ďalej. Ale oni naň naliehali: Zostaň s nami, lebo sa zvečerieva a deň sa už schýlil. Vošiel teda a zostal s nimi. A keď s nimi stoloval, vzal chlieb, požehnal ho, lámal a podával im ho. V tom sa im otvorili oči a spoznali ho. Ale on im zmizol. Tu si povedali, či nám nehorelo srdce, keď sa s nami cestou rozprával a vysvetľoval nám písma. A ešte v tú hodinu vstali a vrátili sa do Jeruzalema. Tam našli zhromaždených 11 a iných s nimi a tým povedali: Pán naozaj stal z mŕtvych a zjavil sa Šimonovi. Aj oni porozprávali, čo sa im stalo cestou,
a ako ho spoznali pri lámaní chleba. Sláva tebi, Hospodi, sláva tebi. Drahý vladyka Jonáš, spolubratia v kňazskej službe, milí bratia a sestry, možno nám niekedy napadlo si pospomínať a vyskúšať si spomenúť na úplne prvú spomienku, ktorá sa nám vynorí v pamäti. Keď sme boli ešte deti, v tom rannom detstve, možno sme sa niekedy pokúšali si vybaviť nejaký obraz práve z tohto ranného štádia nášho detstva. A na takýmto niečím sa zamýšľali aj vedci a robili taký výskum za posledné 2 roky, kedy skúmali to, že kedy človek si dokáže spomenúť na svoju prvú skúsenosť, nejakú spomienku z detstva. Lebo doteraz boli štúdie, že to bolo okolo 3,5 roka. A najnovšia štúdia, ktorá vyšla, hovorí o tom, že človek je schopný si spomenúť na niečo z jeho života už od 2,5 roka. A dokonca hovorili, že tá spomienka, ktorá sa v človeku vynorí, tak nemá ani formu nejakej fotografie, niečoho statického, ale je vo forme nejakého, ako keby filmového pásu. Je dynamická. A práve aby túto spomienku si človek vyvolal, tak potrebuje zažiť nejaký podnet, na základe ktorého sa mu tá spomienka nejakým spôsobom pripomenie. A prečo to všetko hovorím? Tieto veľké sviatky máme množstvo postav v Božom slove, cez ktoré Boh ku nám hovoril. Keď sa pozrieme do Božieho slova a keď sme počúvali Božie slovo v tieto dni, tak skutočne môžeme počuť o Petrovi, počujeme o Márii, o Šimonovi, o ženách, o Pilátovi, o Judášovi. A práve aj dnes počujeme o dvoch mužoch, ktorí sa vracali z Jeruzalema a ktorí boli zronení. Pretože to, čo sa stalo s Ježišom Kristom, nedopadlo podľa ich predstav. Nedopadlo podľa ich očakávaní. A tak odchádzajú späť domov a na tejto ceste sa k ním pripojí Ježiš, ktorý, ako sme počuli, vysvetľuje im písma, hovorí o tom, čo sa na ňoho vzťahovalo, na jeho život, láme s nimi chlieb. A je tu jeden veľmi zaujímavý moment, kedy títo dvaja mužovia sa spýtujú jeden druhého, keď už sa Ježiš od nich vzdialil. Či nám nehorelo srdce, keď sa s nami cestou rozprával a vysvetľoval nám písma? Či nám nehorelo srdce? Veď to bol Boží syn, veď to bol Ježiš Kristus, veď to bol ten, ktorý skutočne vstal z mŕtvych, ktorý žije. Mohli by sme povedať, že až nám prejde mraz po chrbte, nabehne nám husia koža, že naozaj, veď to bol Ježiš. On žije. On nie je mŕtvy. Aj keď prešli už 3 dni. Ale vstal z mŕtvych. Spomenuli si na to všetko, o čom im hovoril. Ako im vykladal písmo. Ako s nimi lámal chlieb. A zahorelo im srdce. Bratia a sestry, tak veľmi dôležité je
mať pamäť na Božie skutky, na to, čo Boh vykonal v mojom a tvojom živote. Keď sa pozrieme do Starého zákona, tak vidíme taký nádherný príklad, kedy Jozue ide do Kanánu a má pred sebou mnoho prekážok, ale čo vedel, že Boh je s ním a že ho bude sprevádzať. A Jozue v tejto dôvere Boha prechádza riekou Jordán. A čo je ešte zaujímavejšie? Keď Boh urobí tento mocný skutok, že ich prevedie touto riekou, tak Jozue dá postaviť pamätník z 12 kameňov, aby sa po ďalšie generácie pamätalo na to, čo Boh urobil. Ako mocne zasiahol. My vidíme dnes veľa pamätníkov, pamätných tabúľ aj tu po meste, kedy robíme pamätníky na to, keď sa udiala nejaká veľmi dôležitá udalosť, o ktorej chceme, aby bola zapamätaná, aby sa na ňu nezabudlo, lebo bola veľmi význačná. Bratia a sestry, a takto Boh chce, aby sme mali tieto pamätníky v našom živote. To, kde On ukázal svoju moc, kde konal v našom živote. Lebo toto si neustále potrebujeme pripomínať. V liturgii, keď už spievame, keď kňaz spieva Tvoje z Tvojho, Tebe prinášame za všetkých, tak predtým je modlitba, ktorú sa modlí potichu, keď sa modlí, že pripomínajúci toto spasiteľné prikázanie, všetko, čo sa pre nás stalo, kríž, hrob, vzkriesenie na tretí deň, vystúpenie na nebesia, zasadnutie po pravici a druhý a slávny príchod. Pripomínajúci, neustále pripomínajúci to, čo Boh pre mňa urobil. Toto je veľmi dôležité v tejto dobe, ktorú žijeme, pretože diabol častokrát tak nenápadne, sofistikovane útočí na náš duchovný život práve v tom, že ho spovrchnieva. Že zobere našu pozornosť na úplne nepodstatné veci. Že my začneme riešiť to, kto je proti nám, kto sa ako na nás pozrel, kto nám ako čo povedal, ako sa nás to dotklo, kto ako žije, a mohol by som pokračovať ďalej a ďalej. Ako zapratávame svoju myseľ týmito úplne nepodstatnými vecami. A zase na druhej strane vidíme taký veľmi moderný trend dnes, kedy sa hovorí o meditácii, o jóge, o týchto východných náboženstvách, ktoré čo zase robia? Povedia, že koncentruj sa sám na seba. Buď sám so sebou. Nikoho si nevšímaj. A prehlbujú v nás ten egoizmus. A opäť nás odvracajú od toho, čo Boh robí. Ale bratia a sestry, my sme dnes pozvaní k tomu, aby sme si pripomínali Božie skutky. Aby sme mali pamäť na Božie skutky, na to, čo Boh vykonal v mojom a tvojom živote. A potrebujeme si to pripomínať neustále. Čo Boh pre mňa a pre teba urobil. A potom prežijeme to, čo prežili títo emauzskí učeníci, ako ich voláme. Či nám srdce nehorelo. Veď to bol Ježiš Kristus, ktorý bol so mnou. Veď to bol Boh, ktorý zariadil tie okolnosti v mojom živote. Hoci možno na prvý pohľad neboli podľa mojich očakávaní, podľa mojich predstav, ale to Boh zasiahol. A ako keby sa to všetko spojilo ako puzzle dokopy. A zrazu to všetko dáva zmysel. A k tomu všetkému, tak ako som hovoril na začiatku, potrebujeme ten podnet. Ako to povedali tí vedci. Potrebujeme sa s ním stretnúť. Byť s ním. Byť v jeho prítomnosti. Aby sme sa rozpomenuli na Božie skutky. Aby nám ich Boh osvetlil, kde všade konal v našom živote. Aby sme si to aj zapamätali, aby sme si
urobili pamätník toho, že Boh je so mnou, Boh koná v mojom živote. Že to nie je len niečo statické, ale že je to niečo dynamické, čo ja žijem s Bohom. Lebo môžeme prežiť naozaj svoj duchovný život povrchne, môžeme chodiť do chrámu iba, ale môžeme sa zapodievať všetkým ostatným nepodstatným, ale nedovolíme Bohu, aby nám ukázal to, kde konal v mojom a tvojom živote. A keď prechádzame tieto veľké sviatky Páschy a budeme sa blížiť ku 50-tnici, ku zostúpeniu Svätého Ducha, tak Pán Boh vidí tú našu krehkosť a slabosť a dáva nám potom prisľúbenie, že nám dá Ducha, ktorý nám všetko pripomenie, aby sme na to nezabudli. Aby sme stále mali na pamäti Božie skutky, ktoré pre nás Boh vykonal. Bratia a sestry, nech toto slovo je pre nás podnetom, aby sme vyšli sami zo seba, aby sme uvideli Božie skutky v našom živote, aby nám nanovo zahorelo srdce pre Boha. Kristus voskrese. Recem si, Otce a duši, Otce opomyšlenia nášho, recem. Hospody pomiluj. Hospody Vsedržiteľu Bože, Otec náši, molím Ty si je uslyši, pomiluj. Hospody pomiluj. Pomiluj nás, Bože, poveľníci milosti Tvojej, molím Ty si je uslyši, pomiluj. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Ešte molím si o Svätejším Vselenstvím Archiereji našim Francisti, Pápi Rímskym, i o preosviešenejšom archiepiskopi, mitropoliti našim Kyrioni, o služiaších i poslúživši vo sviatim chrámi sem, i oci našich duchovných, i vsej vo Christi, bratí našej. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Ešte molím si o predržaši vlastech našich i o vsem vojinství. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Ešte molím si o presujaších ľudech, ožidajúších o tebe veľký, bohatý a milosti, zatvoriaši na milostiňu, i za vsi a pravovierni a Christiane. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Slavu vosilajem Otcu i Synu i Svätomu Duchu, nyní prísno i vo veky vekov. Amen. Páky, páky, mirom Hospodu pomolím si ja. Hospody pomiluj. Zastupí, spasí, pomiluj, sochráni nás Bože, Tvojeju blahodátiju. Hospody pomiluj. Jako da podržavuju Tvoje vseda, hranim i Tebi slavu, vasilajem Otcu i Sinu i Svetomu Duhu, nini prisno, i vo viki vikov. Amin. Iže heruvima tajno, obrazujušće, tajno, obrazujušče i životvoriaščej Trojci, ktorý sviatujú píseň, ktorý sviatujú píseň, pri Trojci tri sviatujú píseň, prípivajúšte. Siako je na ní, na ní, na ní.
Žitejskote, Žitejskote, odložím, popečenie, Žitejskote, odložím, popečenie. Svetíšov Selensko, archiereja Franciska Papu Rímskoho, ve svieščený český, diakonský, inočeský čin, predržášte vlasti našej vse vojenstvo blahorodných prísno pominajmech títorej do blahoditelej svetov chráma seho i vsich vás, pravovierných hristián, da pomiane Hospod Boh vo carstvi svojim sreda není prísno i vo víky víkov. Amin. Jako ja, ako da carja vsi, carja vsi podimem. Hospodevi. Hospody pomiluj. O predložených čestných darích Hospodu pomolím sa. Hospody pomiluj. O siatím chrámy semisový roju blahovíniem i strachom Božem chodiaštych voň. Hospodu pomolím sa. Hospody pomiluj. O izbaviti sa nám od siaky a skorby hníva i nuždy. Hospodu pomolím sa. Hospody pomiluj. Šedrotom jedinorodného syna Tvojho s ním, že blahoslovenie si s presvietem blahým životoriašim Tvojim duchom. Není prísno i vo víky víkov. Amin. Hrve si. I duchovi Tvoho jemu. Vozľubím druh druhá deň do mysli, a my spovím. Otca i Syna i Sviatého Ducha, Trojcu jedinosušnuju i nerastilnuju. Vieruju vo jediného Boha Otca Vsedržiteľa, Tvorca nebu i zemi videmom, že všemi nevidimom, i vo jediného Hospoda Isusa Hrista, Syna Božia, jedinorodného Ježi od Otca roždeného prešte vsich vík, svita od svita Boha istina od Boha istina, roždená nesotvorená jedinosučná Otcu im že vsia Boža, nás rady človík i našeho rady spasenia šeča ho so nebes,
i vo ploty všaostia o Ducha Sviata, i Mari divi vo čelovi časia, raz piata ožezana pri potinstím pilati, i stradavša i pohrebená, i voskreša vo tretí deň popísaný jem, i vošeča ho na nebesa, i siďašča ho desnujú Otca, i páky hriadušťa ho zo slávoju súdite živom i mŕtvom, jehože carstviu nebude konca. I vo Ducha Sviata o Hospoda životvoriašťa ho, i že od Otca i Syna i schodiašťa ho, i že so Otcem i Synom spokláňajem aj so slavima hlaholavša ho proroky, vo jedinú sviatujú sobornú i apostolskú cerkov, i spoviduj jedino kreščenie vostavlenie hrychov, čaju voskresenia mŕtvych, i žizni budúšťa ho vyká. Amin. Stánim dobre, stánim so strachom voňmým, svieto je voznošenie v míri prinositým. Milosť, míra, žertvu chválenia. Blahodať Hospoda nášho Isusa Hrista, ľubvi Boha i Otca i pričastie Svätého Ducha, budi so všimi vami. I so Duchom Tvojím. Horím im srdca. I máme ko Hospodu. Blahodarím Hospoda. Ty sa Otcu i Synu i Sviatomu Duchu, troj jednoslušný i nerazdielný. Obídnu písen pojuše, vopijuše, zvajuše i lahoľuše. Sviat, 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 o Hospod, Savahod, ispoň nebo i zemľa, slavu, slava Tvoje ja, hosanna, hosanna vo vršních, blahosloven hriadaj vo stavlenie hriechov. Amen. Píte odene jav si, si ja je skrov moja nového zavita, jaže zavej za mnohý zlivaje maja, postavlenie hriechov. Aha, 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 amen.
Mesiáše, ove sich i zavesia. Tebe pohojem, tebe blahoslovím, tebi blahodarím, o Hospodi. Zriadno presvieti, prečisti, preblahosloveni, slavni Vladečici našej Bohorodici i prisnodive Marii. Anhel vopijaše, blahodatni, čistaja divo radujsia. I paki reku radujesia, tvoje sen voskrese tri dne ven od hroba. I mertvoja vozdvihnovoj, a ľudí je veselitesia. Svätý sia, Nové Jeruzalime, sláva Bohu spodňa na tebi vosia, likuj na nich i veselí sia, Sione, tže čistá ja krasuj sia, Bohorodice, ovo stani roždestva Tvojeho. Prvlech pomeni, Hospodi, Svietišov, Selensko, Archiereja našeho Francíska, Papu Rímskoho. Preosviaštenišaho Archiepiskopa i Mitropolita našeho Kyrionu, ichže daruj sviatým Tvojim cerkvám v míri cilých čestných zdravých, dlhodenstvujúštich, pravopraviaštích slovo Tvoje ja istine. I vsich ihsia. I dáš nám jediným úst, jediným srdcem slaviti, vospivati prečesno i velikolipo imia Tvoje Otca i Syna i Svätého Ducha, nyní prísno i vo veky vekov. Amen. I da budú milosti velikého Boha i spása našo Isusa Hrista so vsemi vami. I so Duchom Tvojim. Sia svätý a pomenúše páky, páky mirom Hospodu pomolím si ja. Hospody pomiluj. Oprinesených i osviešených čestný dar ich Hospodu pomolím si ja. Hospody pomiluj. Jak da človeko ľubec Boh náš, príjemnevo siatý pre nebesný myslený svoj žertveník, vo voňu blahúchanie duchom na ovozný spôsob na božestvenú blahodáť i dar Svätého Ducha, pomolím si ja. Hospody pomiluj. Izbaviti sa na moci, aký a skorby hníva i nuždy, Hospodu pomolím si ja. Hospody pomiluj. Zastupí, spasí, pomiluj, sochráni nás Bože, Tvojeju blahodátiu. Hospody pomiluj. Dne vseho sovršená, sviata mírna i bezhriešná u Hospoda, prosím. Podaj, Hospodi. Anhela mírna, virna nastavníka, chraniteľa, dužiteľa z našich u Hospoda, prosím. Podaj, Hospodi. Roštenia i ostavlenia hrichovi prehrišení našich u Hospoda, prosím. Podaj, Hospodi. Dobrých i poleznych dušam našimi miramirovi u Hospoda, prosím. Podaj, Hospodi. Proč
Oče, vremia života našeho míri, pokajaní skončatý, u Hospoda prosíme. Podaj, Hospody. Christiansky a končiny života našeho, bezboliznený, nepostydný, mírný, dobrahotvita, na strašným súdišti Christovi, prosíme. Podaj, Hospody. Sojedinenie víry, pričastie Sviatého Ducha i sprosívše, sami sebe i druh druha i vez život náš, Christu Bohu predat ime. Tebi, Hospody. Vyspodobi nás, Vladyko, sodrznovenjem neosužденно smite prizovati Tebe, Nebesnao Boha Otca, i glaholati. Oče naš, iše jesi na nebesi, da svjatitja imja Tvoje, da pride carstvije Tvoje, da bude Tvoja, Tvoja, jako na nebesi i na zemlji. Hljib naš nasušnaj daš nam dnes i ostavi nam dolgi naša, jako še im ostavljajem dolžni. Ne uvedi nas voj iskušenije, no izbavi nas od lukava. Jako Tvoje carstvo i sila i slava, Otca i Syna i Svätého Ducha, nyní prísno i vo veky vekov. Amen. Vyrvesím i duchovi Tvoje. Hlavu vaša, Hospode, vy prikloníte. Tebi, Hospodi. Laudati štedrotami čelovíko ľúbim, jedinárodného syna Tvojeho, s ním, že blahoslovený jsi so presiatými blahým životvoriašim Tvojim, Duchom není prísno i vo veky vekov. Amen. Voňmi ime Sviataja Sviatým. Jedin Sviat, jedin. Slavu Boha Otca. Amen. Vieruju, Hospody, spovídujú, jako Ty jesi vo istinu, Christos, Sen Boha živého, prišedej vo mir hrišný a spasti, oniže prvý jesem as. Večeri Tvoje a tajne a dnes, Sene Boži, pričastníkam ja príjmi, nebo vrahom Tvojim tajnu povím, ni lobzani ja Ti dám jako Juda, no jako razbojník ispovídajú sa Tebi. Pomienem ja, Hospody, jech da prídeš i vo carství Tvojem. Pomienem ja, Vladeko, jech da prídeš i vo carství Tvojem. Pomienem ja, Sviatej, jech da prídeš i vo carství Tvojem. Da ne vosudili vosuždenie, bude dni pričastie sviatech Tvojich tajn, Hospody, novo iscilenie duši i tila. Bože, milostiv budi mne hrišnomu. Bože, očisti hrichy moja i pomiluj mňa. Bez čísla sohriších, Hospody, prosti mňa. Tilo Christovo primite, Istočník a bezsmrtného vkusíte. Aleluja, aleluja, aleluja.
Aleluja. Aleluja. So strachom Božím i vieroju pristúpite, Christos voskrese. Christos voskrese, nis mertvých, smrti o smrť poprav, Isus, čím vo hrobích život daroval. Dá voskresnet Bohy rastočacia vrazi Jeho, i da bežat od lica Jeho nenavidiašči Jeho. Christos voskrese i smrtvých, smrti o smrť poprav, Isus, čím vo hrobích život daroval. Jako išče zajedem da iščeznut, jako tajet vosk od lica ohňa. Christos voskrese i smrtvých, smrti o smrť poprav, Isus, čím vo hrobi život daroval. Tako da pohybnut hrišnici od lica Božia, a pravednici da vos veseljacia. Christos voskrese i smrtvých, smrti o smrť poprav, Isus, čím vo hrobích život daroval. V cerkvách blahoslovite Boha, Hospoda od istočník Izraelevých. Christos voskrese i smrtvých, smrti o smrť poprav, Isus, čím vo hrobi život daroval. Sláva Otcu i Synu i Svätomu Duchu, i nyní prisno i vo veky vekov. Amiň. Christos voskrese i smrtvých, smrti o smrť poprav, Isus, čím vo hrobi život daroval. Spasi Bože ľudy Tvoja i blahoslovi dostojanie Tvoje, Christos voskrese. Na mnoho rokov vladyka, Christos voskrese i smrtvých, smrti o smrť poprav, Isus, čím vo hrobi život daroval. Sech da nyní prísno i vo veky vekov. Amiň. Christos voskrese. Christos voskrese, Christos voskrese, voskrese, voskresi z mŕtvych. Christos voskrese, Christos voskrese, voskrese, voskresi z mŕtvych. Smrti o smrť poprav, smrti o smrť poprav, Isus,
Suštím vo hrobich, i suštím vo hrobich, život, život, život daroval. Prosti príjmše Bože svený, siatých prečistých, bezsmertných, nebesných, životvoriaštých, strašných Kristových tajn, dostojno blahodarím Hospoda. Hospody pomiluj. Zastupuj, spasi, pomiluj, sochrani nás Bože Tvojej blahodátiu. Hospody pomiluj. Deň bezsoveršenci, odmírený, bezhriešený, sprosivše sami sebe, i druh druhá i ve život náš Christu Bohu predadí. Tebi, Hospodi. Jako Ty jesi osviaščenie naše, i Tebi slavu vosilajem Otcu i Synu i Svetomu Duchu, nyní prísno i vo víky vikov. Amen. S mírom i zídem. O imeni Hospodním. Hospodu pomolím si ja. Hospody pomiluj. Blahoslovľaj aj blahoslovjašti a ťa Hospody, i osviašťaj aj na ťa upovajušti a spasi ľudy Tvoja i blahoslovi dostojanie Tvoje, i spolnenie cerkve Tvoje a sochrani, osviati ľubiašti a blaholipie domu Tvojeho, te tých vos proslávi božestvenoju Tvojeju síloju, i neostavi nás upovajušti na ťa, mir mirovi Tvojemu dáruj cerkvám Tvojim jerejem, predržáš tým vlastem našim i vsím ľudem Tvojím, jako siako dajánie blaho, i vsiak dar sovršen sveše jes, schodaj o Tebe, Otca Svitovi, Tebi slávu, i blahodarenie, i poklonenie voselajem, Otcu i Synu, i Sviatomu Duchu, není prísno, i vo víky víkov. Amen. Christos voskrese i smrtvých, smrti u smrt poprav, i suštím vo hrobi život daroval. Christos voskrese i smrtvých, smrti u smrt poprav, i suštím vo hrobi život daroval. Christos voskrese i smrtvých, smrti u smrt poprav, Isus, čím vo hrobi život daroval. Slovi Hospoda na vsiako je vremia, venu chvala je usni mojich. Hospodi, pochvalícia duša moja, da uslyšat kroci vozveseliacia. Čite Hospoda zo mnoju i voznesem im ja jeho v kuchy. Zeska Hospoda i uslyšam ja i otci skorbej moji zbavim ja. Pristupite k nemu i prosvitite sja sa vaša nepostediacia. Seniž vozuzla i Hospod uslyšaj i otci skorbej jeho spasejim. Krez bojaši sia jeho i zbavidi, kusite i vidite, jako blag Hospode, blažen muži Žopova jedna. Bojte sia Hospoda, vsi sjeti jeho, jako nizlišeni, a bojašim sia jeho. Bohati obničaša i vzal kašavca, skajuši Žopoda, nelišacija vsiakao blaga. Vidite čada, poslušajte mene, strachu Hospodnju nauču vas. Stoješ čelovek, hoćaj život, ljubjaj dni vidite blahi. Udrži jazyk tvoj od zla, i usni tvoj ježena laholatelski. Ukloni sja od zla i sotvori blaho, sašči mira i poženi. Oči Hospodni napravedne ja, i uši jeho molitvu ji. Lice že Hospodne natvoriašče ja zla ťa, ješe potrebiti od zemlji pamjati. Vozvašaj pravedni Hospodju, slešaj i od
si skorbe izbavi di. Blíz Hospod sokrušené v srdcemi, smirené ja duchom spasen. No i skorbi pravedne mi oci izbavi di, a Hospod. Hranit Hospod siako stih, ni jedina od nich sokrušicja. Smerli rišnikov ljuta i nenavidjaši pravedna. Izbavi Hospod duše rab svojich i ne prerišat si upovajušći na Neho. Blagosloveni Hospodne na vas to oblaodati, človiko ljubijan se da na njih prisno i vo viki vikov. Amin. Slava tebi Hriste Bože, upovanje naše, slava tebi. Hristos voskrese iz mrtvih, smrti u smrt poprav. Isušćim vo hrobih život daroval. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Vladako blagoslovi. Hristos voskrese iz mrtvih, smrti u smrt poprav. Isušćim vo hrobih daroval istini Bog naš. Molitvami prečisti je svoje matere, vo sveti oca našo Joana Zlatousta, arhijepiskopa Konstantino Rada, svetih slavnih se hvalnih apostolov, blaženih svješćanom mučenik Pavla, Vasilija i Teodora i Metodija i svih svetih pomiluj i spasedna za ko blagi človiko ljubec. Amin. Hristos voskres. Во истину воскрес. Христос воскрес. Во истину воскрес. Христос воскрес. Во истину воскрес. Христос воскрес из мертвых. Смертью смерть поправ. Иисущим во гроби живот даровал. Христос воскрес. Voskreseniju, voskreseniju.